záznam posledný asi, lebo cez toto už neviem, či prejdeme. Chlapci, do piče, kúkaj nám na toč ma. No točím ťa. Pozri sa, tu si musím takto vyrovnať nohu, aby mi nestrpla. Aj druhú. Krač. Mám čo žere do... Nerobím si piču. Ja vím, ale aj tak. Pozri, ako to. Počkaj, to tu celé natočím. To je kanál. Pokúsime sa. No, dočkaj. Cez ten kanál do piče. No určite, ja ty jebem tvoj kanál. Dočkaj. Kážko, ja to skúsim sa nestej sa kúsku. Áno, víš, jaké sú Aha, dá si stačí vidieť tie nohy. Ten tajný nohy. Koľko, čo ty jebeš? Ale ten tunel není vidieť na kamere. Není? Tam nevidím. Neba je, ty taký šparený. Šparený. Hej, dočkaj. To je naše nové slovo. Teraz bez srandy ideme ďalej, alebo čo? Však počuješ ma? Ale tady až bez srandy ten poklop neotvoríš. Bez srandy ja ho otvorím, kamo. To prečo hýbaj. No tak neviem. Dočkaj. Ešte natáčam. To nebude vôbec. Čo? Dá sa tam pozrieť? Áno, do polmetrovej mlachy, veď sa na to kuchni. To nevie polmetrová mlakaš, ale to je veľa. Skús to zimetačku. Nepoviem. Čo má skúsiť zimetačku? Však si hudku. Ja, helku. Dočkaj, keby mi natáčaš. Ty kokočo, ty jebe, ten poklop sa musí dať otvoriť, kamoško. Počas sa tam stratila celá vymetačka. Čo ty jebe? Kamoško, tak to sú potom tekú tie písky z vody. To sú takúte pičky. Au. To nevidíme cez ten poklop, to by sme aj nevytáhli sa. Iba idem to skúsiť do piče. No vypnem video.